Dňa 28. marca 2025 o 21. hodine 36. minúte stredoeurópskeho času nastane novolunie. Luna pomaličky sa bude presúvať zo znamení rýb do znamení barana. Rybám patrí 12. astrologický dom, dom obmedzenia chorób. A baranovi patrí 1. astrologický dom, dom takej tej voľnosti. Ideme vpred. A presne toto sa bude odohrávať aj v tých našich životoch. Takže zanecháme všetko, čo nás obmedzuje a pôjdeme plnou parou vpred. Energiu budeme mať k tomu veľa. Takže vôbec sa nemusíme báť, lebo energia nám bude daná, tej budeme mať veľa. Aj keď zo začiatku budú prichádzať informácie, ktoré budú nejasné, nebudeme vedieť si to vysvetliť, neunáhlime sa, všetko sa včas vyjasní. A hlavne, keď sa budeme snažiť tým problémom prísť na koreň, to znamená, že začneme hľadať, riešiť všetko tak do hĺbky, tak zrazu sa všetko vyjasní. A potom máme takú tú otvorenú cestu, po ktorej môžeme kráčať. Preto, lebo bod šťastia sa nachádza Škorpiónovi a Škorpiónom patria také tie korene, hĺbky. Takže keď naozaj budeme dôslední, tak môžeme získať veľmi veľa. A hlavne veľa môžu získať ľudia, ktorí majú v živote voľaké obmedzenie. A to môže byť, finančné obmedzenie, alebo niekto vás obmedzuje, alebo neviete sa vymotať z práce, neviete, čo je pre vás dobré, alebo máte volejakú chorobu a stále sa točíte dookola, už ste nervózni, máte dobré výsledky, ale vy sa necítite dobre. Tak naozaj, keď sa upokojíte, tak príde vám myšlienka, že áno, tak tuto je to riešenie. Možno, že to riešenie bude volejaký kontakt, alebo niekto vás posunie niekam a tá dotyčná osoba vám bude vedieť pomôcť. Nemusíte všetko zvládnuť sami. My tu máme pomocníkov. Treba len slušne požiadať o vesmír, nech vám dá znamenie. A verte alebo neverte, tá informácia, ktorú potrebujete, sa k vám dostane. Vždy je to tak. Keď sa k vám tá informácia nedostáva, to znamená, ešte nie ste pripravení vykročiť na inú cestu. A treba sa upokojiť, treba si uvedomiť vždy taký ten svoj podiel viny, lebo vždy, keď sa niečo deje v tých našich životoch, tak má to svoje opodstatnenie. To nie je o tom, že šéfka mi robí zle, ale tá šéfka mi niečo naznačuje, napríklad, alebo prečo mám neposlušné dieťa, to dieťa tiež mi niečo zrkadlí, alebo partner mi niečo zrkadlí, takže vždy je to o nás v prvom rade. Tak, ja vám prajem krásne prebudenie a samozrejme, že barán sa vás bude snažiť nabádať takej tej väčšej rýchlosti, robiť veci tak narýchlo, ponáhľať sa a byť nedôslednými, takže na tieto veci si dávajte veľký pozor. A ja vám prajem krásne novolunie a všetko dobré na tento týždeň. Majte krásny deň. Ahojte.